Okres Nové Mesto nad Váhom je, čo sa týka hradov, naozaj bohatý. Už minulý rok sa návštevnosť hradov zvýšila, ale kvôli prebiehajúcej krízovej situácii s koronavírusom sa načas hrady Čachtice a Beckov uzatvoria. V minulom roku, v roku 2019, sme mali cez 68 tisíc návštevníkov. Momentálne sme mali pálenie moreny, vítanie vesny, ale následne sme 9. marca z titulu možného šírenia nákazy koronavírusu hrad uzatvorili. Nevieme zatiaľ, kedy ho otvoríme, momentálne je to nedohľadne, podľa situácie, aká bude. V podstate tú sezónu pripravujeme tak, že od tej Veľkej noci by sme znovu otvorili, ak to situácia dovolí, takže tam máme 10. apríla začína Veľká noc a tam by sme teda radi otvorili sezónu, opäť spolupráca Beckovský hrad, Plavecký hrad a Čachtice. Oba hrady majú na sezónu pripravené novinky i rôzne akcie, o ktorých by sme vás za normálnych okolností informovali. Čo sa týka minulého roka, tak tá návštevnosť nám samozrejme stúpala. V 2019 sme teda rástli, tá návštevnosť sa uzavrela na čísle 81 350 návštevníkov. Hrad Beckov bol tento rok aj vďaka pozitívnemu počasiu, teplému, otvorený oveľa skôr, ako sme plánovali, takže už počas jarných prázdnin sme mali k dispozícii pre návštevníkov niektoré priestory hradu otvorené. Bohužiaľ, prišiel oznam o uzatváraní aj kultúrnych zariadení. Preto sme sa aj my nakoniec rozhodli, že hrad počas minimálne nasledujúcich dvoch týždňov do 23. marca uzavrieme. Plánujeme teraz aj v rámci spolupráce s Kovozou z Uherského hradišťa umiestniť priamo vlastne na dolné nádvorie možno jedného, možno dvoch koňov v životnej veľkosti. Sú to teda železné kone, nie živé. Presné dátumy, kedy sa hrady znovu otvoria, nevie skutočne nik a preto aj vyjadrenia kastelánov našich hradov sú orientačné. A o ďalších postupoch vás budeme informovať. Radovan Masár, Televízia Pohoda.